Futbalisti AFC Považan sa po sérii troch prehier v rade naladili na víťaznú vlnu v derby zápase proti susedným Častkovciam. Na víťazstvo 6-2 chceli nadviazať i v zápase 27. kola, v ktorom hostili súpera z Veľkých Ludiniec. Víťazné plány začali Považanci naplňať už od úvodu, keď sa v 4. minúte gólovo presadil Biráz a bolo 1-0. Stav sa po druhýkrát menil až v druhom polčase a opäť bol pritom Biráz, ktorý v 52. minúte druhým presným zásahom zvýšil na 2-0. Hostia však odpovedali už o necelých 5 minút, keď znížil na 1-2 rák. Tento stav však vydržal iba 2 minúty, kedy domácich poslal opäť do dvojgólového vedenia presnou hlavičkou Lukáš Šebek. Ten istý hráč využil o pár minút zaváhanie hostujúceho obrancu a zvýšil v 66. minúte už na 4-1. Gólovú bodku dal v tomto zápase v 73. minúte Biráz, ktorý upravil na konečných 5-1, pripísal si na svoje konto hat-trick a Považanci sa tešili z vysokého víťazstva a plného bodového zisku. Myslím, že sme odohrali asi najlepší zápas v tejto sezóne. Bavili sme sa futbalom, premenali sme šance a výsledok hovorí za všetko 5-1. Sme spokojní a chceme čo najviac bodov nahrať. Ešte máme 3 kola a uvidíme, ako to dopadne. Považancom ostávajú do konca sezóny 3 duely a ten najbližší odohrajú na pôde týmu FC Žolík Malacky. Je to mužstvo zo stredu tabulky, my sa na nich pripravíme, chceli by sme opäť vyhrať a uvidíme, či sa nám to podarí. A vravím, sú ešte 3 zápasy a chceme spraviť všetko preto, aby sme čo najviac bodov získali a po sezóne sa pozrieme na to, ako to dopadlo. David Cvitač, Televízia Pohoda.